25 obetí. A zdá najväčšia kauza sexuálneho zneužívania v histórii Slovenska, kde obžaloba hovorí a aj viaceré obete, že manželia z Mojmíroviec mali roky v ich pofidernej modelingovej agentúre sexuálne zneužívať dievčatá. Najmladšia z nich mala iba 12 rokov. Jednou z týchto obetí je aj spevačka Sima a veľmi vás prosím, aby ste tomuto prípadu venovali dnes pozornosť, lebo Sima sa rozhodla kvôli všetkým obetiam na Slovensku, ktoré chcú spravodlivosť, lebo tento prípad je už roky na súde a najnovšie obžalovanému rádcovi dali dole aj monitorovací náramok a obete majú strach. Sima sa rozhodla pre všetky obete prehovoriť. Za všetky obete na Slovensku, ktoré majú strach, ktoré chcú spravodlivosť, veľmi emotívny rozhovor uvidíte dnes v Reflexe správach, ale dlhšiu verziu aj na TN Live, Krímy s Kristínou Kevešovou na TV novinách na Vojo. Prosím, vypočujte si to pre všetky tie dievčatá. Keď sa to nikam nehýbe, tak človek má pocit, že vlastne nikomu na tom nezáleží. Vieš, čo myslím? Ja viem, že je veľmi ťažké pre teba dobiť mi sa roky. To moje sexuálne zneužívanie trvalo 3 roky, tak úplne chápem, keď si niekto povie, že prečo si sa tam vracala. Od nejakých 13, 14 Úplne chápem, keď si toto niekto povie, ale zároveň viem, že si to povie niekto, kto niečo také nezažil.